opäť vás zdravím, hubári a hríbari. Dneska máme 16.5. nedelu, ideme to skúsiť na Sírovce, po tých májovkách, teraz nastal sírovcový čas, takže si niečo aj o nich povíme, kto to nepozná, povíme si, co sa z toho dá robiť. Ja vám ukážem, aké treba brať, lebo v minulosti som mal veľa otázek, že to mali tvrdé ľudia a podobne, takže tentokrát vám vysvetlím, jak to funguje. Máme asi 5 až 8 míst na tých sírovcoch, takže to pokúkame. Na niektorých místach to rosne až na jeseň, pretože sírovce rosnú vlastne od teraz až do jesene. V zahraničí sa im rýka napríklad chicken mushrooms, pretože pripomínajú kurací maso. A naozaj to tak je, aj tá konzistencia, keď do toho kúšete alebo režete, tak naozaj to pripomína to kurací maso. A keď to dobre víte pripraviť, naložiť do niečoho, tak sa dá z toho robiť naozaj veľa receptov, ale o tom potom, tak nám držte palce. Tak, jak môžete vidieť, prvý úlovek. Máme nejakých, neviem, asi 6 míst, 7 na tých sírovce. Teraz sme dorazili k prvému, bohužiaľ už neskoro. Toto už nedoporučujem, už sú tvrdé. Niečo sa dá vyrezať, toto mladé vidíte. To je ešte mňakučké, ale títo kraje sú mňakučké, ale toto, co je už také, jak drevo, tak to už nedoporučujem brať. Ale svíti porad nakriklavo. Ešte tady mám jeden. Tež už neskoro. Ináč aj minulý rok sme ho prepásli na tento míste. Som si povedal, že tento rok si musím vychytať. A zase neskoro. No pekný. Další prekážková dráha, všetko pod vodu. Ale máme tu takýto hodne starý strom rovno v tém močarisku, takže si prejdeme po ňom. Ani som nedýchal, hej. A tu už je suchúčko. Vidíte ho tam. Krásny mladý sírovec, ale je to tu všetko pod vodu. Že sa tam budeme musieť nejak prebojovať. Ale nejak sa tam dostaneme. Je vidieť už z dálky, že je nádherný, mladý. Takže sme si tu s mamou spravili takú cestičku, taký mostík, lebo je to dosť hlboké. Voda je všade okolo, jak môžete vidieť. Z tejto strany je to najbližej a ten sírovec je naozaj krásny, mladý. Takže sa k nemu chcem dostať. Skúsime to. Snad sa nevykúpem. To je dosť hlboké. Aha, tak už som vykúpaný nohy, ale nevadí. Dobre, kúkajte na ňo. Ten je nádherný. A hen tam ten je kviet. No, teraz budem musieť položiť mobil a vylesiť na ten peň. Niekere malé, krásne, kúkajte. Ten je nádherný fakt, tento další. Ja bych spadol, ten strom je dosť práchnivý už. Kúkajte na ne. Není to nádhera. Sice nohy mokré, ale stálo to za to. Ukážkový sírovec. Tak som slávnostne tu. Nohy mokré, ale nevadí. Kúkajte, to je komplet celé pod vodu. No a už sa mama sem chystá, ešte si dohádzala nejaké haluze. Už ide.
Máme vtipnú historku ináč. Z minulosti asi 3 roky zpátky sme tu byli na tento pni, takisto pod vodu. A mama byla hore na strome. Ani sa to podlomilo a kotrmelec spravila do tej vody. Ako bylo to fakt vtipné. No. Nestalo sa im nic v pohode, jak vidíte. Takže aj takto to vypadá na love na sírovce. A čili ideme rezať. Kúkneme si tým ale, abych vám to ukázal. Začíma mi tady, počkaj. Toto je úplne dokonalosť. No to ešte nie je vejarovité, ale je to krásne. Vidíte, krásne mladúčke, mňakučke. A šťavna, to uvidíte, keď čo zareže, z toho poteče aj voda. Kúkajte na ňo. V zahraničí sa im říká chicken mushrooms, to znamená kúrací hríby. A naozaj, keď ich dobre pripravíte, ochutíte, vidíte, to má aj takú konzistenciu, keď do toho režete a kúšete, jak do kuracího masa. A je to vynikajúce. A zpátečná cesta. Dúfam, že sa nevysypem aj s košíkem. No, co vám poviem, čo nasleduje mama. Sedni si, mami. 60 na krku ľudia, kúkajte. Výlety do prírody prospívajú. Pozor, mami, borí sa to. Je to hlboké, tá voda. Dobre, a my pokračujeme. Už sa vracáme. Väčšina tých míst byla prázdna. Ale prechádzka nádherná. Vtáci čvirikajú. Pekné počasí nám dneska aj vyšlo, aj keď hlásili do obeda pršať, nakoniec nepršalo. Takže tá prechádzka v lesi je fakt nádherná. Ukážeme si ten mladúčky sírovec. Kúkajte, z neho musí porad voda téct. Vidíte. Takže chicken mushrooms, kurací hríb. Vidíte tú konzistenciu, co robí? Naozaj jak maso. Sa to chová úplne. A toto sú oni presne tí mladé. Nesmia byť tí tvrdé vejarovité. To už je na nic. A s takýmto krásnym pohľadom na náš dnešný úlovek sa s vama lúčim a prajem, aby sa vám zadarilo minimálne tak, jak nám, keď pôjdete na lov na sírovce. A my sa vidíme v ďalším videu. Ahoj!